Teraz. Ten vľavo? Ľudská, dám. Ten sivý. Nazdar. Jak sa ti to páči? Je to krásne. Dobre. Sme na najvyššie veži vo Frankfurte. Čo si Maťo robil? Povedz čo? Nám. Čo? Fotil som. Dobre. Z Photoshopu mi tam nejaké vlasy. Lebo ja mám ešte také ono. Tu sú Slováci. Slovakišen. Čo hľadáme? Áno, tu jeden oný. Také, čo na streche majú trávu nasadené.